Vítejte, kdo vidíte si pri treťom dni Dubaj vlogu a dneska ideme pozrieť Ferrari park. Za kamerou je Noro, za mnou je Lucka a tu je Noro Mamina. Ideme na to. Klíma zrazu. Takže prvý krok, kúpiť lístky, čo predávajú tu. Ticket sold here. Custom posprejovaný. All free samples. Zmrzliny. No tak to si dáme povedať. Noči, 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 noči. No to je zmrzlina. Ňam. No čo by to bolo? Dobrá, ale studená. Lucka, chceš ochutnať? Najväčšina studená. Svetá múdrosť. No. Dobre. Takže takto budeme dneska vyzerať, jo, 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 a takto, ej, ej, ej. For family, like four people. Máme vstupy. Wow, ale zistili sme, že je obmedzenie na výšku, že tu môžu ísť iba ľudia do 1,95, aby mohli ísť na dráhach. A ja mám 1,95, keď sa merám doma, keď sa vystrem. Tak už sme boli tak strpnutí, že shit, že prejdem a nameral mi 1,91. Som bol takto nejak. Ale je to autičko! A je to drahé jak svinia. A ideme na kontrolu. Emirátor, nemáte len miestnosť na cikanie a kakanie alias záchody, ale aj miestnosť na modlenie. Wow! A Lucka mala normálne kraťasy, také riflové, potiaľ to, ale postali ju sa prezliec. Asi, že je to čísadlo. Môžeš si môžem vyzerať? Môžeš teraz. Teraz? Poď. Mega. There's nobody faster in your world or mine. Stýk je rýchlejší! Stýk! Show in progress. Please wait for assistance. Just do it! Nothing is impossible! Tak teraz sme mali také krátke úvodné videjko, čo bolo spravené pre decka, ale bolo to pekne animované. Takže v pohode, ale najlepší bol ten Inc, čo s dobrou angličtinou navigoval. Thank you for watching the video and please continue. Enjoy it. Teraz by sme mali sa zúcať autíčka, čo nevyzerá moc jak Ferrari. Aj keď Ferrari mal krásnu reklamu v tej animácii. Teraz sa to spýta. Are you ready for a ride of your life? A pôjdu. A užidu. Užidu. Na jazdu svojich životov. Pekné Ferrari. Oh, oh, wow. Všetko je zrazu tak 3D. Všetko je zrazu také LSD. Jak ukazujú už v každom videu klipe také zmenené farby. Len tak to vidím teraz. Som ready, mám bič. Spusti to. Jo, ukázala palec hore. Ja vám dám na sekundu, že ak vidia cez tie brýle. Tak, no nejak tak tieto farby vidíte cez tie brýle. Ladies and gentlemen, are you ready for some curry? Don't forget to put your glasses on. Čo prerazili. Všetko sa točí. Kľúče, tam. Mami. Yes, počkaj. Oh, on ma oklamal. Ani ty nemáš. Dám mu dislike. Odcel, aby sme skúpili fotku seba a si ho stiel rýchle natočiť a potom on, sorry mate, prepola tých druhých. Zjednávači túto. Takže detku vec máme za sebou. Na na la la. Zmestíš sa?
Yes, I do. I do. Dívam sa, mi to tak ľúto, ale stala sa taká trapná vec, keď už sme išli na Prúhorskú dráhu, ktorá Noro povedal, že úplne v pohodičke, a fakt bola úplne v pohodičke. Žiadne extrémne náhony dole hlavu ani nič. Tak nám zakázali si zobrať GoPročku, ktorá bola buď pritnutá na ruku, na nohu, proste nič. Nemôžeme mať na sebe nič. A my to ešte vymyslíme, my ho tam nejako dostaneme. Ale my to vymyslíme, lebo to je taká škoda, že nevidíte tie horské dráhy. My to zvládneme, nejako ju tam prebojujeme. Diváci, teraz ideme na prezentáciu o Enzovi Ferrari, ktorého snáčiť si poznáte. But it's the extraordinary people who work here and their endless pursuit of perfection that make our cars like no other car in the world. Sharing the knowledge of the Formula One racing team and using the most sophisticated technologies made and tested in the wind tunnel in Maranello. No vyfúkajte nás. No fúkni trošku. Zafúkať, alebo čo? Trees and plants help to create the perfect working environment. Ježiši, to je aké promo. Takže chápem, že musia ukázať hrôz na vašom svetle, ale sme účastní. Je to najlepšie. Each car travels through about 50 specialized workstations in about 6 days. Mačka! Blablablablablá. O chvíľučku ideme na show akrobatov, tak si zoberieme tento popcorník. Nemáme čo chrúmať. A hneď vedľa toho je simulácia aut, ktorú potom určite vyskúšame tiež. Tak Forza, lenže to lieta s vami, vyzerá to dobré. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the Red Theatre at Ferrari World Abu Dhabi. Tento rok tu nanovo postavili dráhu Flying Aces, čo má znázorňovať stunt plane, ak sa točí vo vzduchu, dáva triky flipy. Tak ideme na to. Pôjdeme dole hlavou a... Ideme si vyskúšať niečo podobne. Dúfam, že sa nám dneska podarí niečo natočiť. Toto je Norová krvná skupina. Piloti! To je všetko pre vás. Kompilácie najlepších reakcií sme sa nedostali, ale vypúkané vlasy máme riadne. 10 000 krát lepšie než fan. Môj názor. Ma to tak vyklepalo hlavu, ale v pohode jazda. Boli sme párkrát dole hlavou, bolo to fajné. Indi, keď sme skončili, tam začali úplne hučať. Také reakcie na to úplne. Noro, tebe sa to tak páčilo. Na Nora to bolo moc kľudné. Moja reakcia. Bolo to dobré. Mein ski is good. Možno som čakal ešte trošku viac, že to bude také ešte viac extrémne, ale preto... bolo to aj tak super, teším sa z toho veľmi. A preto? Preto ideme na niečo rýchlejšie! Najrýchlejšiu na svete! Najrýchlejšia, aká je. Počkaj, vidíme sa. Aspoň, že tu hrajú dobre. Take on me za nami. Sú ženy a ja chcem
Batman! Za to by ma tu zatkli! Toto bolo super, to divično. Fajná. Miestami som síce mal blackout, lebo už som dlho nepil. Ale bola to sranda. Tuto ste nešli také, že zakrúty dole hlavou a také. Tuto proste strela. Zná sa nám to podarí natočiť na GoPročku druhýkrát, keď pôjdeme. Ideme určite. Duch. Ó, tu sú všetky modelitos. Pa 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 pa. Najlepšie na tom je, že pomaly viac ich máš vystavených na uliciach Dubaja. S ich majiteľmi, ak sa s nimi premávajú, takže Enzito, máme výstava zdarma. Chcel nás hlad? Ideme dať obed v Taliansku. Wow! Mucho grande italiano! Už ma nerví, že nejdeme. Dobre, ideme jesť, ideme jesť. Au, tam mám palec, ty. Tu sú fotky závodníkov a osobností, čo tu bol jesť. Tam je Šumi, dole v rohu. A aj podpísané servitky tu nechali. Napríklad Piero Ferrari, Ruben Barrichello, Felipe Massa, Alonso, Montenegro, ale ne. Montezemolo, Domenicali. Teraz nie je taký známy. Ďaleky na úplne pre nás! Tu babu to dokonca potešilo, keď sme sa išli. Že ja? Lebo išli okolo predtým jedni ešte, oni odbočili. Since the early days of car racing, people gathered to celebrate the fascination of speed. Bolo to z filmárskeho hľadiska mega. A najviac ma potešilo, keď som sa dozvedel od našich guides, že na to makali Češi a Slováci, čiže... Mega film. Super, super. Yes. Zas ma vyhodili s kamerou, tak z toho nič nemáte. Každopádne to bol pekný prelet na Talianskom, takým čo ak máte v Prahe. Si môžete zaplatiť pri Václaváku, rovno nad Prahou. Občas nás ustrekala voda, také občasné omočenie, to bolo fajné, také osviežujúce. A ideme sa ešte všetky horské dráhy odznova. Snad prepačíme do počku. Aj tam sme. Teraz sme si boli dať znovu tú najrýchlejšiu jazdu na svete. Má to 245 km v hodine a keď idete prvý, to je úplne rozdiel. Choďte na horské dráhy vždycky na prvé miesto. A zrýchlenie z 0 na 240 za 4 sekundy. Celkom dobrý motor. Ideme si dať challenge výmeny pneumatík. Ale z Jomena, watch this guy on the way from Slovakia, the one that break the record. 4 seconds, baby! 4 seconds, man! You're gonna see, alright. 3, 2, 1. Pass, pass, take it out, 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 take it out. Let's go. Alright, 9.8 seconds. Two more chances for these boys. 2, 1, go! Thank you, the boys from Slovakia. The moment faster, they're about to win. Oh my goodness, check what is happening. And he misses it again. Oh, he misses it again. Oh, he finally gets it. And Diamond, there we go. That's 11.2. 1, go!
We wanted a number. My sme chceli 69, a? Ľudská. Diváci, vítajte v supermarkete s nami. Teraz nakupujeme večeru, pretože sme vyhľadnutí celého dňa. Vždycky random prestrih na Nora, Ľudská kúpuje sejra. Kúpili sme nejaké banániky, mini koktejlové párečky na ráno som vybral. Ľudská to volá pipiky. Neviem, k čomu to zrovnáva, lebo mne to nič nepripomína. Tu už sa začíname chytať, ale stále nejsme doma. Každé ráno sme mali doteraz zmiešané vajíčka, tak sme to ozvláštnili meskom. A kým sme tu, tak treba kúpovať super ovocie, pretože tu majú čerstvé také, aké u nás nejsú. U nás sú nedozreté tvrdé avokáda, tu je úplne mekučké, čierne. Tamé. Smotanu si nechcel? Čuchajte, vidíte? Smotanu si nechcel? A áno, smotana je veľmi dôležitá, musíme teraz robiť špagetky a potom ešte chceme ich stričiť, aby som sa preberal, aby sme mohli strihať. Oh my god, myšmaš. Sladké, slané, sladké, sladké. Také veľmi ľúbim. Toto, bože, mňam. Copyright. Ja niečo hľadám, ale vlastne neviem, čo hľadám, lebo neviem, čo treba kúpiť, takže... Diváci, toto sa vám chcel ukázať. Pozerajte, akí sú Američania strašní národniari. Toto sa volá, že American Garden... Počkaj, zaustríme. American Garden, US Mustard, born in the USA. Mohlo tam byť USA spomenuté viackrát? Ne. Tak sme spožiadali všetko, co sme si tady navážili a to bude koniec tohto vlogiku. Ešte sme chceli ísť hore do posilky, jak som hovoril, ale zatvárali ju o 10:00, s tým sme nepočítali, takže karma, proste nechce, aby som cvičil, ja to inak viem vysvetliť. Tak si to vynahradíme čokoládou, na čo cvičenie, čokoláda. Je strašné toto. Tak ak sa vám toto video páčilo, hoďte like, vidíme sa zajtra pri ďalšom dni, majte sa, Andoro už sa asi spravil. Prvýkrát, či hoďte to vám, dobre, že to je. Prvýkrát, že to spravil. Dobre, majte sa, čaute. Slovakia.com.